Dobre, takže náš vzácny host, herec zo Slovenska, je natoľko aj v inej profesii, že má sa význam. To oplatí pomenovať, áno? Áno. Tanečník. Koho myslíš? Neviem. Účinkuje tento náš tajný host v nejakom jojkárskom seriáli? Videli ste ho aj v seriáloch. Áno. V tom jojkárskom ešte len na obrazovky príde. Dobre, ale tá druhá profesia je taká, že ak budeme vedieť, Vlado, tak na to prídeme, hej? Je to pravdepodobné. Môže byť herec, moderátor? Áno, presne tak. Videli sme sa nedávno? Myslím, že áno. Videli sme sa v Šajdíkových? V Šajdíkových asi nie. Nie? Mm-mm. Ja som myslel, že je to Ďuro. Nie. Či moderuje Riskuj? Dobre, spýtam sa nový ja. Aha, moderuje, áno, náš vzácny host Riskuj. A vy ste sa v tomto programe s ním videli nedávno. Áno, áno, videli sme sa. Bolo to, pozoruhodné, musíme povedať. Videli sme sa aj s mnohými skvelými otázkami. Ale, ako sa hovorí, nie sme takí hlúpi, aby sme vedeli všetko, predsa, nie? Presne tak, preto napríklad Dušanové priezvisko si nespomínam. A toto teraz je tá vec. Dušan, to vieme. Dušan, sympaťák, mladý Dušan, muž. Sympaťák. Inžinier mladý Dušan, muž, sympaťák. Ešte mu aj tie okuliare pristanú. Áno, áno. Šikovný mladý človek. Veľmi veľký sympaťák a s pokorou. A ešte. Počkaj. Šuri, počkaj, šur, šur, šur. Šurikata. Vedel som, že to pokazí. Ideš ospravedl na to priezvisko? Áno. Práve sa po ňom šplhám. Šu? Am. Šu? Am. Čo, čo? Am. Tak sa začína. Tak chcem som vás zachrániť a robiť z toho ako... Ďakujeme. Dušan Ambroš. Takto sa volá. Vychádzajúca hviezda. Dušan, počúvaj, z toho si naozaj... A od tohoto som sa bál, Dušan, pretože oni boli u teba. Prišli s tým, že to už aké otázky nadáva, hovorím si. Nie. Príde dnes ako tajný host, čím ho zaplavia si? Nie. Dušana sa to netýkalo, on je predsa sprievodca tým programom a to bolo úplne v poriadku. Predvedol parádnu prácu. Inak je sranda, že ja som dneska išiel autom sem a počúval som akurát teba v rádiu, ako si hovoril moje meno. A tak si hovorím, že je tam nádej. Meno, áno. Nie, ale to som nehovoril ja, to je spot, ktorý nahral niekto iný. Lebo to kolega, ty si bol v rádiu dnes ráno? Áno. Vieš čo, rozhlasový spot sme nahrávali v televízii. Si nám mohol povedať. No veď to ti hovorím, u nás ide. Dušan je v pohode, Dušan stačí. Tak. Presne tak. Ale oni si všetci budú veľmi rýchlo pamätať aj tvoje priezvisko, buď možno, si istý, pretože program Riskuj v túto chvíľu, kedy vysledujete Inkognito na televíznych obrazovkách, už beží, už tie epizódy, v ktorých sa Dušan Ambroš objavuje, sú na svete. Ako sa ti páči táto pozícia moderátorská, teda nie herecká? Učím sa, no ale zatiaľ som veľmi spokojný aj kvôli tomu, že som prišiel do skvelého kolektívu a to je podľa mňa základ tej práce, že keď je kolektív dobrý, tak sa aj dobre pracuje. Však povedzte. My tu takto není veľmi, tu ne. Napríklad, ak mám povedať za seba, ja ich neznášam. Tak možno to aj na mňa príde, ja som tu aj 2 týždne s cestou, vieš. Ale ty keď si povedal, že fajn. Učím sa, v tvojom prípade je to také celkom zaujímavé, pretože ty máš dve vysoké školy. Prvým pôvodným povolaním si učiteľ, potom prišla až vysoká škola muzických umení, takže si aj herec. Vieš si ty predstaviť, že by si sa teoreticky niekedy vrátil aj k učiteľstvu? Už teraz asi nie. No, respektíve, aká aprobácia? Už teraz nie a možno by to trvalo dlhšie a možno by som sa ešte mohol vrátiť, ale teraz aktuálne nemám tú kompetenciu. Nevedel by som to už asi. No teraz by to aj bolo zbytočné, pretože tvoja hviezda ešte len teda chytá tú jagavosť. A futbal, šport je takisto tvojou domenou. To všetko som sa dočítal, pretože my sa vidíme prvýkrát naživo, ale viem už o tebe veľa. A hrával si aj súťažný futbal. Vlado, nevtíraj sa. Hrával som aj súťažný futbal, skôr som atletiku robil tak akože na vyššej úrovni a futbal som hrával v mojej dedine, v Tomášovciach. To je pri Lučenci. Takže odtiaľ pochádzaš. Áno, áno. Tie epizódy, ktoré si nakrútil v Riskuj, tie už sú na obrazovke. Tie, ktoré si nakrútil v nemocnici, tie ešte len prídu. Čo tam hráš? Hrám tam lekára nového, ktorý akurát skončil školu a nastúpil ako keby do nemocnice a hľadá si také miesto a priateľov nových. Je to taký trošku paštandardný človek. Zamiluje sa a potom to príde. To ešte neviem. Ešte nie si zamilovaný v tom seriáli? Zatiaľ mám problémy so zákonom, takže na lásku neprišiel čas. Všetko ešte len príde. No a vieš si predstaviť teda dobre tú dvojkombináciu, že by si bol herec, moderátor. V čom sa cítiš lepšie?
No to je ťažká otázka. Zatiaľ som rád aj v tej pozícii a uvidíme, ako sa to vykryštalizuje potom. Zatiaľ som rád aj tam a dúfam, že to tak pôjde aj naďalej. No uvidíme. Držíme ti palce. Nech sa všetko podarí podľa predstav. Dušan Ambrož, moderátor a herec. Vidíte ho aj na obrazovkách televízie Joj v programe Riskuj. A videli ste ho aj dnes v programe Inkognito. Budeme sa tešiť na budúce. Želám vám krásny večer. Aj po polnoci topánky mám tu ľavé a často si ich čistím rannou rosou. Aj po polnoci topánky mám tu ľavé, tak radšej pôjdem domov nohou bosou. Ty si schoval škrabošky, Marcel? Kde by som schovával? Ako? Nesedíme na škrabočke? Marcel, ukáž ti škrabočky. To nie je vôbec pekné, že si robíš vôbec žarty. Nie. Nesedíme. Teď kráľovnom sem ja. Ale, ale keď je Pišta princezna? Pišta princezna. Na čo pôjdem pomov? Na čo pôjdem pomov, Pišta princezna.